Slovensko, Inkstax. Nerobí ťa pánom to, že si zákazník. Nad tým si nebudem lámať dyk. Lámem si ho len nad pičovinkami, ktoré sú malinké, plnené v kokotinke, ako v belgickej pralinke. Moc ich nemusím, ale aj tak si jednu šupnem, ako žuvák pod peru si ju lupnem. Spíčený tabák, opakujem, spíčený tabák to je, prečo už nevidíme ľudí mať na sebe kroje. Fuck swag, jebem ti módu, aj trip. Drž sa ďalej od drog, lebo budeš mať zlý trip. Ak nebudeš, tak prajem ti dobrú chuť k novej závislosti. Život je sadista, čo nám nedá odmeny bez bolesti. Vstávať každý deň je ako daily login, revard dostaneš kopačko na hartan. Tento kas už 12 rokov vrtam. Furt na tom istom mieste, furt tam. Vynadaný choď do piče, pýtam sa kam. Videl som, jak u mňa piješ mlieko, bol to kam. V 21 si chcem otvoriť svoj vlastný krám. Život je Roblox, ale čo do piči ja hrám. Dosť ma dojebáva, že nejsom schopný niekoho milovať. Jebem skemerský guilt trip, žebrákov nebudem lutovať. Dokopy som bol porobený o 30 eko. Piči, to je 30 eko, čo nikdy nedostanem späť. Keď sa ma ešte raz opýtajú, či nemám drobné, odpoviem im, že mám 5. Ak nebudú chápať, vysvetlím, že mám 5 prstov, ktoré im do rytia môžem pichnúť. Okolí starej tržnice a kamenného námestia vám odporúčujem sa vyhnúť. Prečo chorí kokoti nútia chlapca si svoj kár odstrihnúť? Očividne sme všetci nejak mentálne postihnutí. Sme obete po kokot veľa skorumpovaných hnutí. Starter Pokémona si už nevyberáš, to za teba vyberajú iní ľudia. Mentálne pijavice medzi nami voľne prúdia. Chlapci z Oravy furt skúmajú, ako sa títo ľudia tak nudia. Darovať im kohúta, nech vďaka jeho vyjebane škrikavému hlasu sa prebudia. Vlastne to mám všetko v piči. Aj tak nechodím von. Domov je tam, kde je srdce, nuž ja si stále hľadám svoj dom.